Takže začnem, čo sú modlitby. Mnohorazy sa modlíme tak, aby sme si udržali Božiu priazeň tej bezpečnej zóny, lebo všetci máme potreby zdravotné, finančné a neviem aké. Potom existujú tzv. Nebezpečné modlitby, to budeme hovoriť o nich viacej. To sú modlitby, ktoré nás vyzývajú k životu viery a sľubujú nám určitý progres do života, ale sú nebezpečné, lebo nás vyvádzajú z komfortnej zóny a toto nemáme radi. Potom existujú tzv. Napríklad predpísané modlitby, to sú tie nudné modlitby, keď vidíte, že ste v nemocnici, príde tam duchovný tej alebo tej cirkvi, vytiahne si tú svoju tzv. Modlitebnú knižku a telom aj duchom neprítomný odrecituje voľaké veci a tým máš dojem, že by bolo lepšie, keby tam ani nebol a keby sa nepomodlil. Alebo to vidíte, ja neviem, na pohreboch a sobášoch, jednoducho ten duchovný zobere liturgiu, prečíta a ide ďalej. Ale mnohorazy sú predpísané modlitby a ja som sa ich modlil, keď som začínal hľadať Boha. To znamená, že to máte tie predtlačené. Má to svoje niečo do seba, ale počase každý kresťan by mal dojsť k modlitbám svojimi slovami, ale samozrejme aj modlitby svojimi slovami majú svoju pascu. Na jednej strane vyjadrujú ten tvoj normálny vzťah k Bohu, tak isto ako keď sa aj manželia vyprávajú doma alebo ľudia blízky, tak si nespievame doma, ako to vidíte napríklad v evangelickej cirkvi, keď je bohoslužba, že farár spieva, ľudia odpovedajú. Normálni ľudia si takto neodpovedajú. A Ježiš, keď chodil s učeníkmi, tak im nepovedal, že hovorím vám na brehu Galilejského mora. A oni by povedali niečo. Keď to domyslíš do detailu, tak si myslíš, že to nemá súvis. Normálne s nimi komunikoval. Tým nechcem povedať, že nemajú existovať bohoslužby, ale normálna komunikácia je takáto. To, čo Ježiš vytýkal farizeom, bolo to, že mali dlhé, hlučné a vznešené modlitby, ale bez autenticity. To znamená, že tam chýbalo to srdce, tá osobitosť a tá osobnosť. Preto sú nazvané takéto modlitby ako úbohé, ale veľakrát produkujeme aj my úbohé modlitby a zbadáš, aké sú to úbohé, že sa už 20 rokov modlíš, keď sa dáš do auta, Pane, chráň ma, pri jedle, Pane, požehnaj toto jedlo a hlavne to vidíte na ľuďoch, ktorí nežijú blízky vzťah s Bohom a keď ich zažijete, keď sa modlia pred jedlom, tak vám poviem, to je jedno veľké utrpenie, to je jedno, z akej sú cirkvi, na tomto to rýchlo zbadáte, tú úbohosť a ako sa skrývajú za dlhé, vznešené, prázdne formality. Nedá sa to počúvať. No, ale, takže dáme to na modlitby teraz na bezpečné a nebezpečné. Veľakrát sa modlíme bezpečné modlitby, Pane, požehnaj ma, Pane, chráň ma, uzdrav ľavý bok, uzdrav chrbticu, uzdrav koleno, potrebujeme financie, potrebujem sa dostať na školu, potrebujem sa vydať. Toto sú všetko dobré modlitby, alebo potrebné, lebo vzývame Boha, ktorého potrebujeme do každodenného života. Ale keď sa stane tá situácia, ktorá sa nám často stáva, že Boh nám vyplní to, za čo sme prosili a z týchto modlitieb sa stávajú úbohé modlitby a na tomto môžeme konštatovať, že tieto modlitby majú jednu charakteristiku, že ťa nevedia priviesť bližšie k Bohu. Už sa len schovováš. Napríklad už si tužil si sa oženiť, tak si sa oženil. Tužil si mať bývanie, už máš. Dobrú prácu máš. Už všetko máš a všimni si, už sa naplnilo to, za čo si sa modlil a tvoj život sa stáva prázdnym. Už ti to nič nedáva. Už je to len náboženské divadlo. Prečo? Lebo tieto modlitby ťa nevedia pritiahnuť bližšie a tuto by už mali by nastupovať tie modlitby, ktoré Boh požaduje od nás a to sú tzv. My ich nazývame nebezpečné modlitby, že to, čo Boh požaduje napríklad aj od teba. Takže jedna z typu nebezpečných modlitieb je Lukáš 22:42. Na začiatku opakujem trošku tie myšlienky, ktoré som hovoril v stredu na skupinke, ale ich hovorím spôsobom teraz kázne, nie takého vzdielania, ako sme mali v stredu. Pripravujem si tým pôdu potom na ďalší progres tejto kázne. Takže Lukáš 22:40. Lukáš 22, kde som? 42, áno, dobre som, sekundu. Vravel, oče, ak chceš, odnes odo mňa tento kalich, avšak nie moja vôľa, ale tvoja nech sa stane. Toto je už takzvaná tá nebezpečná modlitba, to znamená,
už ťa vyťahuje z tej tvojej životnej podoby, pohody, kedy chceme mať všetci ľahký, pokojný, tichý život. Na jednej strane v Timotejovi je napísané, že aby sme žili tichý, pokojný a takýto život. A na druhej strane, pokiaľ človek už sklzne do tohto módu životu, tak to kresťanstvo sa stáva nudné, sami to cítime, že nám to nič nedáva do života. Už sa to stalo prázdnym náboženstvom. A tento typ modlitieb, ktorých nazývame nebezpečné, vyžaduje zapretie seba samého a opak zapretia samého je, robím si, čo sa mi zachce. Ideme znova na tú nebezpečnú stranu, že hľadám večné, kdežto človek, aj kresťan naplnený Duchom Svätým, hľada Boha, aby naplnil len to, čo je dočasné. Pane, požehnaj mi hríby, požehnaj mi ryby, požehnaj mi nový oblek, požehnaj mi pneumatiky, požehnaj mi malovku, požehnaj mi svetlo, daj, aby som sa oženil, aby boli zdravé deti. A všetko sa to točí od východu do západu slnka. Nič to nepresahuje a tieto modlitby počase stratia úplne celý zmysel, lebo človek sa nechce posunúť ďalej, lebo hľadá len od Boha to, čo potrebuje a zistí, že sú to, že prinášajú jeden znudený kresťanský život a ľudia, ktorí sa modlia takéto bezpečné modlitby a možno, že patríme aj my medzi nich, alebo pravdepodobne, tak sa modlia prečo? Zoberte si. Ľudia sa modlia preto, lebo majú sentimentálny zvyk sa pomodliť, lebo sa patrí, lebo sa to vyučuje, že sa treba modliť, alebo sa modlíme len preto, aby sme si zabezpečili čo najviac bezproblémový život. Ja si myslím, že to patrí do určitého štandardu. Všetci chceme mať pokoj, to je v poriadku. Na druhej strane, Biblia nám nikde nezaručuje pokojný a bezproblémový život. Dokonca Ježiš otvorene hovorí, že pre moje meno budete nenávidení. A my toto nechceme. Áno, my chceme byť milovaní, my chceme mať svoj komfort a tak ďalej. Takže teraz si prečítame prvú modlitbu zo Žalmu 139, ktorá nevypadá vôbec nebezpečná, ale je to taká modlitba, ktorá chce veľkú odvahu a chce veľa úprimnosti a keď si dá človek ruku na srdce, zistí, že je málo ľudí, ktorí sa ho chcú modliť. Žalm 139, 23 je napísané nasledovne. Preskúmaj ma, silný Bože, poznaj moje srdce, skús ma, poznaj moje myšlienky a vidz, či je vo mne nejaká zlá cesta a veď ma cestou večnosti. Takúto modlitbu sa dokáže modliť len odvážny duch. Boh nás postupne pozýva, nech sme z akéhokoľvek pozadia, že veriaci nemajú byť len také zlomené osobnosti, ktoré sú nalomená trstina, ktoré sa fur opierajú o nejakú barličku, ale v podstate chce vytvoriť z teba muža a ženu, ktorí budú vedieť byť odvážni v mnohých oblastiach, tam, kde by si prirodzene nebol odvážny a tam, kde sa staneš smelý, kde by si nebol smelý. Tá myšlienka, že skús ma a poznaj moje myšlienky, chce obrovskú odvahu, pretože keď ho budeš sa modliť úprimne, a ja som vás akoby aj varoval v stredu, že túto modlitbu sa modli len vtedy, keď získaš tom pokoj, nemodli sa preto, lebo sa o tom káže, lebo to není dobre. Toto není modlitba na to, aby bol pekný piatok alebo streda, alebo pekná dovolenka, ale tento typ modlitby vie otriasť celou tvojou budúcnosťou, pretože zistíš jednu vec, keď povieš Bohu skúmaj ma, tak je s istotou ti poviem, že prídu skúšky, znechutenia aj sklamania, ale aj také víťazstva, na ktoré sentimentálny kresťan ani nevie pomyslieť. Ale treba povedať aj tú druhú stránku. Prečo? Lebo my máme na jednej strane veľa výborných vlastností. Napríklad, ja keď som odchádzal do zboru dneska, tak som dostal od jedných telefonát, ktorý bol taký, aký bol, kedy dvaja ľudia, ktorí chodia roky medzi nás, sa medzi sebou tak správali, že by som povedal, že už by mali byť ďalej za tie roky. Viete, my tu kážeme stále dookola tie veci, ktoré by si povedal, že sú to elementárne veci, ale práve v takých normálnych, obyčajných životných situáciách vidíte, že človek môže byť napríklad milý, dobrý, dobrosrdečný, ale neustále sa musí s niekým hádať. Ale neustále. A nevieš, prečo mu fur na niekom niečo vadí.
neustále. A všetci máme takéto vlastnosti a tuto idem načierať do vás, že na jednej strane si aj ty o sebe myslíš a máš pravdu, že si napríklad človek, ktorý rád dávaš, alebo si, že si dobrý na ľudí, alebo si milý, alebo sa vieš obetovať pre ľudí, ale napríklad si zároveň pomstichtivý človek a ako náhle ti raz brnkne niekto na strunu, tak 20 rokov budeš hľadať to, aby si ho zničil. Ale toto si ty nikdy nepripustíš. Pokiaľ sa nebudeš tú modlitbu modliť, Pane, skúmaj ma, toto si nie, že nepripustíš, ale z tohto nikdy ani nevyjdeš. A práve o tomto ideme teraz hovoriť, alebo môžeš byť závidiaci človek. Môžeš byť ozaj dobrý človek, že rád pomáhaš, ale beda, ak má niekto viac ako ty. Beda. Beda takému človeku, jednoducho nenávidíš celú tú sociálnu skupinu. Napríklad poviem, že sme väčšinou obyčajní ľudia a stretneš sa s ľuďmi, ktorí, ja neviem, môže byť niekto veľký podnikateľ alebo niekto je vzdelaný. Okamžite začneš pohrdať a to není pre každého a na čomu je 5 titulov a hneď ho linčuješ, lebo sa máš učňovku. Ale to neznamená, že keď máš učňovku, že ten, kto je vzdelaný, že nemôže byť šťastný a že prišiel k titulom ako väčšina našich politikov. Áno, že väčšinou poctivo študoval, napríklad teraz Betku zobrali ťa do tej školy, áno. A to je typ školy, opačne, ako je, dneska škola môže toľkoto ľudí prijať, ale hlási sa toľkoto všade. Áno, a toto je typ školy, že môžu toľkoto zobrať, ale hlási sa toľkoto. To máte aj na lekárskych fakultách. Vedia zobrať 200, ale hlási sa 2000 alebo 3000 a keď ťa zoberú na takú školu, tak ukazuje, že to má obrovskú hodnotu, keď takéto dievča sa vie dostať na takúto prestížnú školu. A teraz, keď nemusíš byť ani hudobník, alebo čo, ale to ešte neznamená, že ten človek je zlý, alebo je chorý, alebo je čudný, lebo je takýto šikovný. To ešte neznamená. O tom to hovorím. Takže máme krásne vlastnosti a zároveň Dávid si bol vedomý, že v jeho žilách kolujú vlastnosti, ktoré sú veľmi zlé a my vieme padnúť do tých vychodených kolají a napríklad kresťania nechcú nájsť úprimný vzťah s Bohu. Nechcú sa úprimne modliť. Prečo sa skovávame aj pred Bohom? Lebo si chceme skovávať veľmi veľa vlastností, na ktoré nechceme, aby nám šahol Boh. Životný partner, nikto nechceme, aby náša. Ale zároveň chceme byť šťastní a to nejde. Dávid si uvedomoval, prečítam teraz zo Žalmu, sledujte, ja vám prečítam zo Žalmu 13, čo Dávid hovoril, že dokedy, Hospodine, či zabúdaš na veky, dokedy budeš predo mnou skrývať svoj tvár, dokedy budem skladať rady vo svojej duši, v noci trápenie nosiť vo svojom srdci vo dne. Čo tu hovorí Dávid? Že sa háda s Bohom. Dokedy, Bože? A toto Boh chce. Boh to chce od nás, aby sme sa naučili také modlitby, že sme s mnohými vecami aj my nespokojní, ale náboženský duch povie, Pane, ďakujem ti, že všetko mám a pritom vnútri to v tebe vre. Lebo si naštvaný na to a práve Boh chce tú autenticitu, chce tú úprimnosť, ako Dávid si položí tú otázku, dokedy to budem toto znášať, aj som spravodlivý, aj sa modlím a aj sa mi nedarí a tak ďalej. Čiže Boh chce, aby sme s ním hovorili úprimne a náboženstvo vyformuje v ľuďoch to, aby sa ľudia naučili pekne modliť. A tu nejde o to, aby sme sa naučili pekné básničky, Boha to nezaujíma. Tak ako keď muž napríklad, pozrite sa, to je takéto niečo, ako sa maskujeme. Keď človek zazračne klama, dá mu žena 5 eur a povie mu, choď kúpiť múku. Ale on ho prepije. Tých 5 eur prepije. Áno, príde domov a povie, vieš, a toto sa mi stalo a stane sa to 3., 4., 5. krát. Čo vidíte na ňom? Že nabaluje stále väčšie klamstva, lebo sa hanbí povedať, že on už vedel dopredu, že aj tak ich prechlase. Áno, a dostáva sa do neuveriteľnej špirály. A toto je presne aj u nás, že tá špirála stále bude narastať a tá bublina musí prasknúť. No, takže Židom 4.16 sme hovorili, že keď sa naučíme s Bohom hovoriť úprimne, tak Židom 4.16 a je napísané, že majme smelú dôveru. Ale aby sme sa naučili mať smelú dôveru k Bohu, bojazlivé, monotónne a modlitby s odstupom nevypôsobia tento vzťah. Mať smelú dôveru k Bohu. A 4.16b hovorí, keď sa naučíme mať smelú dôveru k Bohu, dostaneme pomoc v pravom čase.
A toto ale nevedia vypôsobiť modlitby vlažné, bezpečné a neškodné. Pomodlil som sa 20 minút v stredu, pomodlil som sa 20 minút v štvrtok, mám to za sebou, mám liturgiu splnenú a tak ďalej. Takže, aby sme sa naučili žiť život s Bohom, ktorý je autentický, ktorý vytýkal Ježiš farizeom, potrebujeme dve veci. To je odvaha. A kto má odvahu, má aj riziko. Preto som začal tým, že až nezaslúžene viem zarobiť peniaze, ale na začiatku to chcelo odvahu a neustále to chce riziko. Ale ľudia toto nechcú ani odvahu, ani riziko, ale chcú mať výsledky a to nejde. To nejde ani v podnikaní, to nejde ani v uzdravení, to nejde v ničom. Bez odvahy a rizika to nejde. Takže Boh to dáva pred nás a aby rozbil napríklad tú našu socialistickú výchovu, lebo ten socializmus tu vidíme všade, že je. Napríklad, čo Derek Prince raz povedal, že vy, ktorí ste z východného bloku na jednej konferencii, že vy toto nemôžete počuť, že ja to vidím na vás, že vy to neviete prijať. Komu je dané, tomu bude pridané a kto nemá, tomu bude ešte aj zobraté. Toto nás, socialistické deti, doslova vytáča. Lebo povedali, že červená komunistická hydra sa o vás postará, a vy nemusíte nič robiť a všetci sa budete mať dobre. Všetci tu budete mať zlatý raj, Trabant, Warburg a Škoda 100. Áno, a hentí chudáci nevedia mať nič. Čiže do nás toto nasiali alebo nakódovali, ale Biblia nás jasne hovorí, že ten, kto má, tomu bude pridané. Ak to všade vidí Boba, tak tomu bude ešte aj zobraté a toto ľudí ešte viac vytáča. Takže odvaha a riziko rozruší komfortnú zónu, rozruší pretvárku človeka a pomôže mu pohľad dovnútra. Znova opakujem, dneska žijeme v dobe, napríklad aj keď ľudia povedia, že sa necítia hriešný, lebo dneska tzv. Kauči alebo mentori hovorí, aký si dobrý, aký si úžasný, nájdi svoje dobré stránky a to je dobré toto vidieť, áno. Ale nikto ti nepovie, že si hriešný, že si prehnitý a keď toto ľuďom povieš, tak už prídu tzv. Ľudskoprávne organizácie, aby ťa chránili. To vidíte na medveďoch dneska. Dneska pomaly medveď, už oslanu chytila fotopasca, chodíte na hríby. Už tam je medveď, behnete do Oslianskej hory a je tam medveď. Trikrát ho piatok zachytila fotopasca. Môj brat je polovník a blablabla, tak mi hovoril, že jediné, ako sa môžeš chrániť, je nahlas sa vyprávajte. Medveď, keď idú dvaja, normálne sa takto, ako ja vám vyprávam, že on ujde. Medveď väčšinou spí cez deň a keď sa budete dvaja vyprávať, alebo si spievaj, alebo si piskaj, on nezautočí. Ale ako náhle budeš ticho, ideš len sám a vyrušíš ho, dosť možné, že zaútočí na teba. Takže vidíte, už je to tu, není to len na Polane a keďže polovníci vedia, že niekde sú vraj 20-násobne prekročené stavy, ale tzv. Ľudskoprávne organizácie, ani do toho nejdeme, to si môžeme na opekačke povedať, kto je za týmito tzv. Ľudskoprávnymi, ako to krásne znie. Keď obhajujú ľudskoprávne organizácie, útočia na Orbána teraz, lebo im vrátil pingpongovou loptičkou to, čo oni robia celý život. Na opekačke toto môžete dať, keď budeme na dovolenke, môžeme toto pri ohni táborovom indiánskom rozobrať napríklad takúto tému, čo si mysleť pod tzv. Ľudskoprávnymi organizáciami. Ale ideme k téme. Takže, ako zistíš, ako sa modlíš? Napríklad zlé modlitby. Čo sú zlé modlitby? A zistíš, čo na tomto? Neustále sa modlíš dookola za svoje problémy. Neustále. Ostatní to nezaujímajú. Ako náhle necháš Bohom rozrušiť komfortnú zónu, zrazu na modlitbách vieš trpeť za iných ľudí. To ti ukazuje niečo. Ideme naspäť na túto stranu. Stále sa modlíš dookola. Pane, ochráň ma, sadaš za volan. Chráň ma, daj, nech nikto do mňa nenarazí. To je dobrá modlitba. Ale zober si, aká je trapná. Požehnaj túto gulašovú polievku, požehnaj fazulovú. A dookola počúvaš už 30 rokov, aby Boh požehnal fazulovú polievku. Však ona je dobrá. Požehnaj toto jedlo. Ale nikdy si ten človek nedá otázku, pane, kam mám ísť? A možno niekomu máš povedať, že napríklad, aký si pekný. Ja som to včera švagrovi hovoril. Ten schudol 18 kg a hovorím, že ty máš tak krásne ústa, vykrojené. No a viete, keď si to muži povedia, každý povie, že vedia, že mu to môžem povedať, že som není tým zlým smerom natočený alebo nahriatý, áno. Ale skutočne som videl, že také črty vystúpili do popredia a niekedy, keď povieš takúto vec niekomu, že tak to je pekné, toho môže potešiť viac ako tá gulašová polievka alebo niečo iné. Keď sa modlíme, tie zlé modlitby, stále sa modlíme, že máme málo. Mám
Tá žena to stojí za nič. Jej muž to je ešte väčší druh. Stále máš málo peňazí, stále máš málo zdravia, stále je málo. Potrebujem, pane, toto. A keď bude toto, už budem šťastnejší. To nikdy nebude. Budeš mať stále málo. Ako vidíš, že si na druhej strane, povieš, tu som a pane, použij ma. A máš to isté, čo sa henten modlí, alebo možno máš 5-krát menej ako henten. Na týchto typoch modlitiek všetci doznávame, že či sme v tom tej komfortnej zóne, alebo chceme mať aj smelšie modlitby. V podstate, keď si zoberete, nasledovanie Ježiša nikdy nebolo bezpečné. Vždy sa to stalo nebezpečné. My, keď sme za socializmu uveriť v Ježiša, aj keď už bol socializmus na spadnutie, bolo to nebezpečné. Nemyslí si, že dneska je to bezpečnejšie, aj keď to vytvára dojem, že je demokracia a tak ďalej, prihlásiť sa niekde k nejakému názoru alebo k nejakému postoji, bude vždy chceť smelosť a odvahu. Ján 16.33 hovorí nasledovné. To som vám hovoril na to, aby ste vo mne mali pokoj. Na svete budete mať súženie. Komu to hovorí veriacim a aké súženie? Nie kvôli daňovému daniam alebo čo, ale súženie kvôli tomu, že sme uverili meno Ježiša. Jednoducho je tam zaslúbené. Skoro nikde nenájdete. Na jednej strane Ježiš hovorí, že budete mať pokoj vo mne, pokoj Boží, ktorý prevyšuje ľudský rozum. Budete mať pokoj vo vnútri, ale v podstate všade naokolo budete mať problémy len kvôli tomu, že ste veriaci. Áno, to je zasľúbenie súženia, ak to môžem takto nazvať. No, teraz si pozrieť na nasledujúcu otázku. Zistiť, ako na tom som, zistiť, kto som, chce obrovskú odvahu, lebo my to nechceme. My chceme byť skovaní za tituly, za funkcie, za úspechy a za dobré veci, vďaka Bohu za to, za všetko, ale zistiť, kto som, je nepríjemné. Ako som hovoril, lebo každý máme krásne vlastnosti, tie by sme najradšej prezentovali a najradšej by sme skrývali tie ostatné. Napríklad, Dávid bol obviňovaný zo zrady, a ja som bol veľakrát obviňovaný, že som Boha zaprel a tak ďalej, že som nebol verný Bohu, že som nebol verný človeku a ja neviem, z čoho všetkého ma poobviňovali. A zaujímavé je to, že ťa obvinia ľudia, ktorí sú na tom úplne zle. A nás toto vie zabrzdiť práve, ale je v tom Božia ruka. A Dávid práve v týchto falošných obvineniach neskočil na lep toho, že začal kuť plány, ako sa pomstiť, alebo ako sa ukázať lepší, tak Dávid išiel na to tou cestou, ktorá je nepekná, nepríjemná. Bože, skúmaj ma. Obvinený si falošne, a ešte preskúmaj ma, čo je z toho pravda a čo nie, lebo Dávid si bol vedomý jednej veci, že Biblia na jednej strane hovorí, že našiel som Dávida podľa Božieho srdca. Je to pravda? Je. A zároveň Dávid vedel, že kto ho najviac oklame, to je on sám. A to, na toto musí človek dojsť, že to, čo mňa najviac vie oklamať, nie je to, čo ľudia hovoria o mne, ale moje prevrátené srdce. Preto sa Dávid modlil, skúmaj ma Bože a buďme úprimní, toto je ťažko vysloviť, ale ešte ťažšie žiť. Lebo nie len, že si obviňovaný od ľudí, mnoho razy neprávom, ale ešte raz, ešte viac si vyzvaný, alebo ty sám vyzývaš Boha a povieš, dobre Bože, tak ja tu stojím pre tebou, bol som obvinený, preskúmaj ma, čo je na tom pravdy a čo je na mne zlé. A v čom je ten háčik? V čom je ten problém? Problém je v tom, čo hovorí Jeremiáš 17.9, toto prečítame. Tu je ten veľký problém. My to síce vieme, my to vyznávame, ale je veľmi ťažké sa s tým stotožniť. Najlstivejšie od všetkého je srdce, je neduživé na smrť. Kto ho pozná? Kto pozná tvoje srdce? Nikto. Iba duch. Hlbina odpoveda hlbine. Ja som vás pozbudzoval v stredu, že každý, kto ste nejakých 10 rokov v zbore, ste už spravili toľko neuveriteľné, hlbokých rozhodnutí pre Boha,
kedy si sa Bohu vydal, oddal a ja neviem čo všetko a zároveň po rokoch zistíš, že si úplne, úplne na plitčine, že jednoducho to kresťanstvo je veľmi také vágne, také tak na štvrť plyna alebo na 15%, že človek sa bojí vydať Bohu do ruky, áno? Zoberte si, Dávid poznal tak Boha, keď spravil hriech, to ma teraz napadá, že dostal tri varianty a akú si vybral Dávid? Ja myslím, že aj ty by si si ho vybral, keby si bol. Nech nepadnem do rúk človeka, lebo Boh, keď je nahňavaný na človeka, je ďaleko milosrdnejší ako človek. Človek vie byť neuveriteľne krutý. Neodpustiteľný hriech, ak si bol úspešný. Neodpustiteľný, ak si niekomu niečo povedal. A on, a mohla to byť pravda, a jemu sa to nepáči, to je neodpustiteľný hriech a on bude 30 rokov čakať, kedy ťa môže sťať. Človek je taký raz. A nerob si ilúzie, že keď má 5 titulov, alebo keď má funkciu nejakú, že je iný. A človek si to vie pamätať. Áno? Alebo zober si, možno ťa niekto zneužil a máš to tam tak zakódované, máš to tak zapísané vo svojom vnútri, že toto nevie z teba dostať iba Boh. Nedá sa to ináč. Preto Dávid sa modlil, skúmaj ma Bože. A ako to zistíme? Zase podľa čoho? Doslova naše srdce je posadnuté mojim ja. Moje srdce je aj tvoje. My sme posadnutí sebou samými, je to silný výraz. Prečo? My sa nechceme točiť okolo Krista, my sa chceme točiť okolo seba. Dneska ideš po obede a chceš sa točiť, ja ti poviem, o čom chcem. Aby bol dobrý obed, dobré pivo, dobrá zmrzlina, dobrý bazén, dobré ryby, dobrý sex, dobrá výplata. Všetko sa to točí len okolo tohto. A popri tom sa pomodli, Pane, požehnaj ma, ameň a požehnaj gulaš. Ameň. A ide, je tak? Takto je ľudské srdce nastavené. Zaujíma ho len dočasné, zaujíma ho len, aby mali sme najnovšie svetlo, aby sme mali nový televízor, aby fungoval počítač a tak ďalej. Večná to nás nezaujíma. Čo presadzuje tvoje srdce? Vždy, čo je ľahšie, nie je to, čo je pravdivé. Aj ako kresťania veľakrát vôbec nehráme na pravdu alebo na spravodlivosť, hľadáme, toto je pre mňa ľahšie, povieš robote takú vec, vieš, že stalo by ťa to trápenie, zaklameš úplne normálne, haleluja, a zapotíš, povieš totálne klamstvo, lebo máš pokoj, hotovo, a ide ďalej. A ani výčitka svedomia tam nie, nič. Prečo? Lebo ľudské srdce je takéto raz. A to, na toto, keď človek dojde, tak zistí, že chce s tým niečo robiť, lebo ľudské srdce vie byť doslova týmto posadnuté. No a toto tí mentálni kaučovia nespomenú, alebo ti to vôbec, to keď niečo povieš, že si hriešný, tak ti väčšina ľudí povie, ja som nie hriešný, som ďaleko lepší ako tí, čo chodia do cirkvi, ako vy svetuškari. Okamžite ten frontálny útok pustí na seba, lebo táto doba je tak mentálne nastavená. No, a teraz si povieme ďalšiu pravdu, aká je skutočnosť. Pozrite sa, zažijeme aj ako veriaci ťažké životné situácie a ako sa s nimi vyrovnávame, aby sme porozumeli, aká je dôležitá tá modlitba, Bože, preskúmaj ma. Napríklad človek začne piť, to si nikto nechce priznať ako kresťan, prv 2 decivina, potom 4, potom 6, potom 8 denne, prečo je to? A povie, ja sa potrebujem uvoľniť. A je to pravda. Prežil si ťažkú situáciu, víno uvoľňuje, alebo pivo, alebo becherúka, alebo čo si dávaš, víno uvoľňuje, alebo keď zbadáte na nejakom človeku, že neustále potrebuje 6-krát do obchodu, poznám také sestry od nás, ktoré si stále musia kupovať niečo, ona ti povie, ja nie som materialistka, ja mám len rada pekné veci, ale na čo ti je 48 kabeliek, ja tomu nechápem. Ako keby som ja mal 25 vrtačiek na rexiek a stále a kúpim si ďalšiu, to je už materialista, ale on to povie, nie, to keby sa pokazili a zhorí výrobňa, neviem, kde to vyrábajú, tak aby som mal, a na čo tie 48, keď len jednu používaš. Takže takto je to. Ďalšiu ti dám otázku, aké je staré srdce? Keby som sa opýtal aj kresťano, veľa klameš, väčšina z nás by povedal, že nie, len občas. Nie, viete, aká je pravda, skoro stále. A keď si toto uvedom, že ja nechcem odpoveď, zistíš to zajtra, skoro stále klameš. Šéf to natáča takto, aj ty to natočíš. Majster to natočí takto. Jeden doktor ti povie takto, áno, pán doktor. Druhý povie, že to je doslova, áno, pán doktor. Hneď sa pridáš na tú stranu, lebo srdce je takéto úchylno úskočné. Rozhodneš sa dneska večer, zajtra večer, stredu večer a nedeľu večer, že si len zaješ. Že si len zaješ, to znamená, je večer 6 hodín alebo 7 a v našom veku si len zaješ. A zistíš nakoniec, že si dvakrát vyprasnil takýto tanier. Večer si povieš, že si dáš len čipsy, len trikrát hltneš a zistíš až na dne sačku a ty si vedel, že skončíš až na dne. Ale aby to lepšie znelo, že len trikrát si dám.
Áno, potom doješ čipsy, chce to chladenú 12-ku, vypiješ chladenú 12-ku, ale ešte by to chcelo čipsy cibulkové, lebo boli v akcii. Zistujete to, že ste takýto? A potom ešte by padla aj punčová dobre. A tak ďalej, a tak ďalej. A potom o 11. zistí, že si tam, kde si bol pred pol rokom, kto ťa oklamal, tvoje srdce. Takže ľudské srdce je takéto. Klebety. Klebety. Nie, napríklad, pozrite sa, aj to je. Je príjemne sa cítiť, že niekto sa má horší ako ty. Není to príjemný pocit? Úžasný. To je úžasný pocit pre človeka, že sú ľudia, ktorí sa majú horší a tvária sa, že sú to lepšie a ty mu to vieš osoliť, že sa máte horšie. To je šťastný pocit a keď to vyslovíš, ešte šťastnejší. Áno, ale toto chce staré srdce. V cirkvi je takisto veľa klebiet, alebo aj veľa ľudí, ale keďže vieme, že klebeti nemáme, tak povieme, že chceme, aby sa pravda dostala k iným ľuďom, aby sa ľudia vedeli správne modliť, tak posúvame tie správne informácie. Ja som povedal viacerým sestram, nie ešte na zboru, že od teba, keby zobrali túto tvoju bohumilú činnosť klebete, tak z teba nič není. Nič není, len chodí jedna sukňa s blúzkou do cirkvi, ktorá len klebetí. Ale viete, čo je zaujímavé? Väčšina týchto klebetníc má znešené poslanie alebo postavenie v cirkvi, lebo si ich ľudia v úvodzovkách vážia, že ako oni im ide o dobre, ale oni nič nerobia a ako v starom živote len drby roznášajú. Takže to je klebetenie. Takže Dávid vedel, že jeho srdce ho znova oklame, lebo zoberte si, Dávid horlivo dával, horlivo chválil Boha, horlivo viedol ľud a zároveň robil chyby a zároveň robil veľké chyby. Toto nám ukazuje presne to, že je to niečo veľmi zlé s ľudským srdcom a preto si prečítame Izajáš 29.13. Toto je takisto vyslobodzujúce, lebo neviem, ako ste teraz v stave. Viem, že niektorí ste mi rovali, že ste nespali dobre, lebo ste mali milých susedov, ktorí zjapú do jednej, do druhej v noci a ty sa nevieš vyspať. My sme už o 9. končili včera akciu. O 10. sme doupratovali, lebo ľudia chcú spať. Aj na dedine, predstavte si. Nechodíme s muflónmi spať ani s jeleňmi, ale proste, keď máte susedov, ktorý vždy vyziapuje do jednej a vôbec ho to ne... Aj my máme susedov, ktorí... Mne nevadí, keď niekto počúva Magiš, ale keď ja mám byť v týchto teplách 6 hodín zavreté, zadekované okno, lebo niekto je nedoslýchavý, to, lebo nikto nemá magnetofón, len ony. Áno, a zjape, tak to potom už chceš povedať, dajte si to tichšie, ale ja vám dopredu hovorím, ťa, čo ťa do nás? Je sobota po obede a my si budeme robiť, to máš istý konflikt. Chceš len pravdu, ale máš istý konflikt. Tak radšej sme ticho, nadávame a sedíme doma zavretí. Áno, je tak? Veľakrát je to takto. Takže Izaiáš 29.13 hovorí, pretože sa blíži tento ľud svojimi ústami a svojimi rtami ma ctí, kým svoje srdce vzdialil odo mňa, že ich bázeň, ktorou sa ma boja, je len naučeným príkazaním ľudí. Musíme uznať, že za to relatívne dlhé obdobie kresťanského života, lebo 10 ročia sme veriaci, sa dostane každý z nás do takej situácie, kedy sme aj blízko pri Bohu, ale máme aj situácie, kedy sa tvárime veľmi vznešene, kedy chceme budiť dojem, že sme tak blízko pri Bohu, ale sami vieme, že sme už ďaleko od Boha, že už máme len informácie, už si len čítame o Ježišovi, o tom, ale už sa s ním nestretávame v podstate. A človek to cíti niekde, ale každý to chce zakamuflovať nejako, lebo všetci chceme za každých okolností vypadať zbožne alebo dobre. Je tak? Pozrite sa, prídu také obdobia, lebo vidíte, že sme väčšinou ľudia v produktívnom veku, že mal si niečo nastavené, nazvime to tie správne kola, je ráno, staneš sa, modlíš, ideš do roboty, blablabla, a potom príde napríklad 4-5 mesiacov, že sa všetko obratí naopak. Nestíhaš to a rozsypú sa ti modlitby, rozsype sa ti čítanie Biblie, rozsype sa ti všetko. A nevieš sa v tom nájsť. Proti to vadí, potom si na to zvykneš. Však sa dá žiť, však do zboru chodím, desiatky dávam, ruku, lávačku dvihnem, občas aj pravačku v zbore, tak všetko je v poriadku a idem aj na modlitbe, dokonca aj padnem, haleluja. Tak není to so mnou tak zlé, áno? A zistíš sám vo vnútri, že srdce je už vzdialené. A je to veľká milosť, ktorú Boh spôsobuje voči nám, že si človek uvedomuje, že som vzdialený od Boha. Takže napríklad, a preto aj také akcie, ako ideme teraz, že to zaváňa takou nevinnosťou, že si sadneme, budeme na dovolenke, budeme opekať, budeme chodiť na turistiku, ale tým, že večer nebudeme hovoriť o Adele Banášovej alebo o niekom, ale budeme hovoriť o Bohu, tak budeš vidieť, že keď sa vrátiš stadial z takejto akcie, že budeš bližšie pri Bohu. Jednoducho to Boh takto robí.
Sami vieme, že jedno hovorím a druhé sa robí. Tvárime sa ako veriaci a veľakrát zistíte, že keby si zamestnal veriaceho vo firme, kľudne kradne, podvádza, opíja sa alebo robí. A je to veriaci človek, chodí do zboru, ale úplne normálne ti nenastúpi do roboty, úplne zavre 3 hodiny predtým, lebo ide na kresťanskú akciu. Áno, to je normálne, ako dozrievame takto. A preto, teraz vás chcem pozbudiť, ako z tohto výjsť? Naznačujú ti to blízky ľudia, lebo sám si to nechceš uznať. Napríklad aj mňa ste konfrontovali, čo som v stredu povedal ohľadne modlitieb a mali ste pravdu. Keď som povedal, že boli na nič modlitby a posledné, ako? To je posledné, ale boli aj dobré. Ale toto je moja vlastnosť. Keď vidím niečo zlé, tak viete čo? Všetko bolo zlé. Ale že tam bolo 90% dobrého, to už nepoviem. Všetko bolo zlé. A ešte to expresívne poviem ako hudec. Áno, a keď ma počuješ prvý, druhý, tretí krát, tak čo povieš? 100% to bolo o ničom. Ale 100% to bolo inak. Ako na to príde, že dvaja alebo traja ľudia mi povedali, ja no to tak není. A to takto s nami jedná Boh. To znamená, čo ti naznačujú blízki ľudia? Blízki ľudia ti budú naznačovať napríklad, že si stále na mobile, že stále hráš videohry, ty povieš, nie, musíš sa rozptýliť. Potom komentáre na sociálnych sieťach, ja som niektorým vám aj povedal, že sú veľmi zlé. Dobre, keď myslíš, že to je, ale keď ti to už hovoril druhý, tretí človek, napríklad na politiku som vám hovoril, že na čo sa tam vyjadrujete, veď všetci vidíte, kto je kto, myslíš, že ty mňa, len si sám zavaríš zbytočné hnojisko okolo seba. A keď ti to dvaja, traja ľudia povedali, že nekomentuj to, podľa mňa by si mal minimálne už spozornieť a dať si na to pozor. Napríklad ti niekto možno povie, že ješ veľa liekov na upokojenie, lebo ten stav je zlý, raz máš zapálené koleno, raz to, a niekto ti povie, vieš čo, veľa Ibalginu ješ, daj si na to pozor. A človek si to nechce uvedomiť, lebo začas ti to pomôže. Ďalší ti možno povedať, že počúvaj moja drahá, ale ja furt vidím, že každý týždeň kúpiš 4 litre červeného a vždy zmiznú. A ona, ja sa povedal, áno, alebo viete, kde je pravda? Máme veľa konfliktov, napätí a to vínečko upokojuje. Ale ťa to ťahá aj do zlých vecí, takže možno ti niekto povie, že ale to není dobre a ešte si není alkoholik, že si dáš 4 deci vína večer. Zabudni na to. Ale po 2 rokoch už bude nábeh a už je to, nechcem povedať, že nemenné, ale už je to, alebo môže to byť veľmi zlé. Alebo ďalší ti povie, že vôbec sa nemodlíš. Ja keď sa na teba pozriem, ty sa nemodlíš. A niekto ti povie, ja som zvyknutý, už 20 rokov tak chodím do zboru. A je to, nie, je to skutočnosť, ale není to pravda a je to zlé. Ale človek si zvykol a nejako ti ten kresťanský život odsýpa, aj keď sa nemodlíš. No, dobre. Ďalší ti povie, napríklad to som aj ja povedal, že chlapca priťahujú čudné dievčatá, alebo opačne si to dajte hneď, áno, že nemusíš nájsť životného partnera, lebo máš v sebe niečo zvláštne, že ťa priťahujú také atypy z dievčat, ktorý ti Boh vopred nedá, lebo vy by ste sa pozabíjali. Ako vy, ktorí ste manželstve, asi viete, že musia tam byť určité protipoly, ale zároveň aj niečo, čo je lepidlom toho manželstva. A pokiaľ ty máš, a zase to je hlboké, možno si veľa Sandokana pozeral. Včera sme sa na opekačke, keď sme boli mali Vinetu a ja keď mám zlú náladu, ja vám poviem, ja si pustím hudbu z Vinetu a 3 minúty ja už mám dobrú náladu. Poznáte, to je pre mňa, možno sa mnohí smejú, to je nie len geniálny film, ale aj hudba je geniálna, to je geniálne celé. Áno, keď sme boli deti, Gojko Mitič, Poklad na Striebornom jazere, aké plte sme na Oslianskom potoku zbíjali, aj sme sa topili, aj všeliakové, to je najkrajšie detstvo. No, a vidíte, doteraz ma to drží, čiže ja si pustím takúto hudbu, trošku, kde sa navrátiš, ja viem, presne do určitých rokov, ktoré si tedy nemal rád a teraz ich voľako máš rád, alebo sa oživí niečo pekné. Takže ja si pustím napríklad takú hudbu, a ty možno nejakú inú. Dobre. Možno ti niekto povie, že v ničom nemáš vytrvalosť. Ja patrím do tejto kategórie a viem, že viacerí, ale ako sa naučíš vytrvalosti? Vytrvalosti sa nenaučíš tej modlitby, že vždy že za všetko, čo dostaneš, že Boh ťa vypočuje, by ťa nenaučil vytrvalosti. Jakub hovorí, nevlastný brat Ježiša Krista, čo hovorí, že dobre to znášate, keď prechádzate cez rôzne skúšky, lebo skúška vypôsobí čo? Vytrvalosť. A už sme u určitého typu biblickej modlitby, kedy nám Boh nedáva to, čo chceme,
aby vyformoval vo mne to, čo on chce. A život bez vytrvalosti, máte ľudí, ktorí vedia byť vytrvalí, hra na klavír, vedia byť vytrvalí v tom. Ja som nikdy nebol v ničom. Ja som živelný človek. Čo ma napadne, tam zamierim a tam vystrelím a ideme. Áno, ale vytrvalosť, to je pre mňa neznámy pojem, alebo bol, a Boh to musí pestovať skrze nepríjemné veci, kedy sa takto učím. Potom, napríklad ťa môže opíjať falošná realita. Sleduješ si na futbalovom zápase svojho dieťaťa a namiesto toho, aby si ho pozbudil, tak stále sleduješ v mobile a prepasieš jeho najkrajší gól, to znamená, že 3 razy zluftoval, netrafil bránu, ale potom lopta padla do brány. A namiesto toho, aby si mu povedal si Ronaldo, tak ty si práve pozeral, čo píše denník SME. Áno, že úplne sme otrhnutí od života veľakrát a hovorím o tom, že a preto tí ľudia, čo ti takéto niečo naznačujú, ti pomáhajú. Veď viete, Batšeba a Dávid, čo tam bolo? Len si trochu oddychnem. Ja keď počujem kresťanov, že potrebujem si oddychnúť trochu a vypnúť a nedeľu neprídu do zboru, mne už svietia kontrolky. Ja ti poviem, prečo si nevypneš sobotu? Prečo nevypneš piatok? To sa dá. Ale ty potrebuješ mať dokonale prach uprataný, utretý, potrebuješ mať dokonale, ale nedokonalý vzťah s Bohom. Na tomto vidíte veľmi veľa tajomstiev. Preto sa v tej modlitbe hovorí, že veď má cestou večnosti, a to som hovoril, že to je vrchol tohto žalmu 139, že darmo by si vedel všetky negatívne veci o sebe, ktoré ti Boh zjaví, pokiaľ tam není vyvrcholenie v tej, že a veď má cestou večnosti, v podstate darmo sa budeš skúmať, fúr sa vrtať v sebe, fúr to vyznávať Bohu, budeš dokonalý, ale nechceš ísť po tej ceste, po ktorej ťa vedie Boh, v podstate je to zlé. A pomodliť sa takúto modlitbu, Pane, veď má ty, chce to silnú vieru a ešte väčšiu odvahu. A tuto sme na hranici toho, či si možno si bol, nikdy nebol odvážny ani smelý, ale v cirkvi Boh teba spraví odvážneho a smelého človeka. A tu končia tie bezduché modlitby, Pane, aby som mal krásne poobede, aby sme sa dobre okúpali, aby sme išli na kúpko, aby sme si dobre opekli. Tu skončia tieto sentimentálne, ešte ich nazývam modlitby, ale niekedy to už ani modlitba není. Čo stojí v ceste takýmto modlitbám? Tvoj strach. Veď má cesto večnosti. Lebo sa všetci hneď bojíme, ste to tu volá, kto hovorili, že aj tej knižke to je, že mali taký krúžok a volá, ktorá pani povedala, že ja mám 4 deti a bojím sa, že ochoriem. Ja ti poviem, ja neviem, skadiaľ sa v nás berú tieto, že ťa Boh pošle do Afriky. Alebo ja ti poviem, čoho sa bojíš. Že ťa Boh spraví pastorom. Úplný des. Ja som si to tiež nejako nevybral, ja ti poviem, ja som rád, ja to robím rád. A neviem si predstaviť nič lepšie. Alebo niektorí sa modlia, že ale Bože, ak príjmem túto modlitbu, tak ty mi dáš ženu, ktorá ma vôbec nepriťahuje. Ale mne dal takú ženu, ktorá ma priťahuje teraz a stále. Fúr ma bude priťahovať. Chápeme sa? A neviem, kde sa to v nás bere, že Boh ti dá, možno si čítal knihu Moravských bratov, že oni si napísali o ženy a keď vystúpili z lode, tak mi povedal, že táto patrí tebe. Ale to boli tak silní mužovia viery, že tie manželstvo boli dobré. A dneska, kedy si sami vyberáme, tak vidíte, že všetky krachujú tie manželstva. Tak ja sa pýtam, tak kde je ten problém? Kde sa v nás berie ten strach, že stále Boha niekde obviňujeme? Je za tým strach, ktorý nás nejako limituje. Dobre, teraz si pozrieme niečo na Jábeca ešte. Máme dobrý čas. Prvá paralipomenom 4, 9 až 10. Prvá paralipomenom... Jábec bol slávnejší od svojich bratov, jeho matka nazvala jeho meno Jábec, alebo Jábez, znamená bolestný, povediac, lebo som ho porodila v bolesti. Jábec volal na Boha Izraelovho a povedal, akže ma naozaj požehnáš, rozšíriš môj chotár a ak bude tvoja ruka so mnou a učiníš spasenie zo zlého, tak aby som nemal bolesti a Boh dal, aby prišlo to, čo žiadal. Biblická modlitba. Jábec sa spomína v raj Biblii len 3-krát, takže možno ho ani nepoznáš. Dávida poznáme, Saula poznáme.
Petra poznáme, ale Jabez je vraj len trikrát spomenutý v Biblii, takže ho moc nepoznáme. A keď si zoberieš ten desiatý verš, tak si myslím, že toto je všetko to, prečo prichádzame Bohu a nazývame to biblické modlitby, lebo chceme, aby nás Boh požehnal, aby rozšíril tvoj vplyv, či už podnikáš, alebo ja neviem, máš zahradku peknú. Keď bude tvoja ruka so mnou, aby som bol spasený, aby som nemal bolesti, ja zapýtam, kto sa modlíte, aby si mal bolesti v krížoch, alebo aby ťa... Ja neviem, akú bolesť. Všetci sa modlíme, aby bolesť odišla, nie? Aby to odišlo, aby to... Takže toto sú správne a biblické modlitby, lebo keby toto nebolo, je to masochizmus. Je to veľmi zlé. A na druhej strane, v kontexte toho, čo dneska hovorím, je to, že pokiaľ máme takéto modlitby, ja si myslím, že 98% to tu končí, tak tieto modlitby ťa veľmi limitujú. Lebo nikdy, napríklad, keď Boh vypočuje tvoje modlitby, dá ti ženu, dá ti dom, dá ti deti, máte všetko v poriadku, nikdy sa nestaneš napríklad trpezlivým človekom. Lebo ako dojdeš k tým krásam, ktoré Boh vkladá? Skrze utrpenie. No a toto sa nenosí. Alebo skrze bolesť, alebo skrze niečo, čomu by som sa obišiel cez malú čausu. Áno, radšej by som to, všetci to chceme obísť. A toto sú tie smelé modlitby, Pane, skús ma, alebo dopusti na mňa. To sú smelé modlitby, aby sa ukázalo, čo je v mojom srdci. Preto tvrdím, že takýto typ modlitby, ako vidíme, prvej paralipomenom 4 je limitujúci. Limituje celý tvoj život a ak sa modlíš doteraz, tak minimálne porozmýšľaj ďalej. Ak sa modlíš, Pane, požehnaj jedlo, požehnaj polievku, požehnaj výplatu, to sú všetko dobré modlitby, ale si strašne úbohý, si limitovaný svojimi modlitbami a tvoj posud ďalej nebude uvoľnený dovtedy, pokiaľ neuvoľníš svoje modlitby k Bohu. Toto je kľúčové, čo hovorím dneska. Ty musíš uvoľniť, lebo Boh nebude robiť nič na silu. Z tohto vidíte, že človek je potom málo silný, málo rastie a málo dôveruje Bohu. Napríklad, ako sa naučíš dôverovať Bohu? Že prejdeš ťažké situácie. Ako sa naučíš byť silný? Aj vy, ktorí chodíte do... činkujete niektorí, áno? Alebo ste si doma kúpili. No ako? Že sa zavesíš na tú hrazdu a denne si dáš koľko? 20, 30 alebo čo? A my, ktorí sme tak vysoko cvičení, tak to vidíte na nás, aké máme svalovú hmotu všade, to znamená nič, lebo necvičíme. Áno, a vy, ktorí cvičíte, tak vidíte, alebo si všimnite nohy hamšíka, ja som si ho nikdy nevšiel, ja podľa toho účesu ho poznám, ale keď sa mu pozrite na nohy, tak to je hora svalov. Ako, a pritom sú takýto, lebo jednoducho to sú chlapci, ktorí trénujú tvrdé dlhé roky. No, čiže iba skúšky to vypôsobia a my sa zároveň modlíme, daj mi viac Ducha Svätého, daj mi viacej viery, daj mi viacej vzťahu ku tebe, ale bez tohto zrušenia týchto limitov v tvojich modlitbách, v tvojom vzťahu k Bohu, nedojde k posilneniu a vždy budeš človek, ktorý bude slabý, nebudeš rásť, nebudeš dôverovať Bohu. Mimochodom ti poviem, niekedy to Boh robí aj mimo našich modlitieb, ale v drtivej väčšine čaká. To, kým si teraz, by si nebol tým, keby si neprešiel cez tie ťažké veci, cez ktoré si musel prejsť v živote. Súhlasíte so mnou. Keby si cez to neprešiel, tak jednoducho si úplne iný človek. No, Biblia hovorí, že môžeme byť deti, mládenci alebo otcovia, to je niekde v 1. Petrovej. No, pri tom prvom, že keď si deti, to ešte nie, ale pri mládencoch už mám takého silného tušáka a pri otcoch určite, Boh spraví jednu vec, že ťa zlomí. A toto počuť, ja sa pamätám, keď som prišiel do toho hnutia a som sa pýtal napríklad na tieto modlitby, že či sa mám modliť, nech ma Boh zlomí. Nie, tie zlomenia máme dosť. Viem, že všetci sa vyvíjame a za 10 rokov to už nemusí byť pravda, ale po 15, ale pravdou je, že ak chceš dosiahnuť niečo, aby ťa Boh použil, Boh ťa predtým musí zlomiť. A toto nechceme počuť. Keď počujete mladých pastorov, mladých ľudí, alebo ľudí, ktorí sú mladí vo víre, založíme zbor, budeme mať kázne, otrasieme celým mestom, budú dynamické chvály, dynamické posolstva, ľudia sa budú obracať na tisícoch, to má každý mladý človek vo víre, každý. A skúsený mentor ti povie, áno, všetko toto sa môže stať, ale najprv ťa Boh musí zlomiť. A to nechceme počuť, lebo my chceme počuť, že my to vypôsobíme, síce my to nazývame ináč. Áno, my to spravíme, ale Boh ťa musí zlomiť. Jeden služobník, myslím, že tej knižke, neviem, či ho preložili, že Tozer, ja si myslím, že je to Torres asi.
myslím, že tam spoluhlásky prehodili, ale nemám takú istotu, tak ten sa tam vyjadril nasledovne. Je otázne, či Boh dá veľké požehnanie na človeka skôr, než ho hlboko raní. Ja musím povedať, že ja nepoznám jediný prípad takéhoto muža alebo ženy Božej, keď vidíte, ako niektorí vyučujú, majú tú školu uzdravenia, tak vážená dáma, ktorá bola doktorka, smrteľne ochorela a prešla obrovským utrpením, alebo zoberte si Jongič alebo Freidzon, vidíte človeka, keď sme prišli, spravil toto a padli nás na stovky alebo na tisíce. Ale predtým, než spravil toto, tak 7 rokov trpel takou biedou, že mu chodili 4 ľudia do zboru, z toho boli 3 babky alebo 4, nikto mu tam nechcel prísť, ako to bola katastrofa, čím prešiel, aby ho Boh zlomil. Áno, takže takto to je. A čo je za tým zlomením, alebo Jongičo? Mu povedali, že bude žiť pol roka. Takisto to vidíte, Lester Sumrall povedal, že nechce ísť ďalej a Boh povedal, keď nechceš, nemusíš, ale zomreš teda. Vyber si. A nemali na vybranú. Ale nie je tak slúžiť na 15% alebo na pol plynu. Takže tu ide o oslobodenie od seba samého, zlomenie a vydanie sa. Krásny príbeh vidíme v Biblii Anna, kto by sme chceli zažiť roky, kedy chodila na obetovanie a Penina sa volala, tá je sokyňa, vidíte, ako ho ponižovala. Ktorá žena by to chcela zažiť? Ja vám poviem, ani jedna. Alebo muž. Nikto to nechceme zažiť. A ona chodila verne. Čo sa dialo, ja neviem, ja som není pán Boh. A jednoducho Boh dosiahol to, čo všetci vieme. Hej, ktorá žena ste ochotná, keď porodíte, dať v 3 rokoch svoje dieťa? Ani náhodou. Ani náhodou, ani jedna. To si píš. To možno povieš, áno, ja by som dala, no tohleto. To si píš. Ani náhodou. Len nech šáhne niekto na tvoje dieťa v škole, alebo jen ten tak ideš zubami zárubne rozbiť. Áno, a čiže takto to nejako funguje. No, a o čo ide? My sa tak snažíme vyhnúť nepohodli alebo bolesti, až to kazíme. Včera boli mladí u nás a malý behal holý z bazénu a utekal a na betóne sa natiehol, ak bol dlhý. Len počujeme, čo nasledovalo? Čo si povieš? Všimni si, čo je v nás. Radšej som ja mohol padnúť. Je to tak? Keď sa stane tvojmu dieťaču alebo vnúkovi, radšej povieš, radšej som to ja mal dostať. Radšej som ja mal mať menej peniazy, len nech sa im... Všimni si, čo je zakodované. A mnohorázy bránime Bohu, aby vykonal na nich to, čo má, pretože mamička a otecko sú furt na poruke. Boh chce aj s tvojimi deťmi spraviť. Napríklad moja mama, keby vedela, čo s nami robili na vojne, tak tá by ubila aj deväťaka, aj vy to poznáte, keby prišli mami do útvaru a keby videli, čo sa z ich synčekmi tam robí, tak postrieľajú po útvaru. A našťastie ich nepustili tam. No, ale Boh chcel dosiahnuť niečo a takýto sme všetci, že tak sa bránime tomu. Mám jedného muža v dedine, ktorý je taký, akoby taký tvrdý, ale silný materialista. Vždy mu išlo, aby mal nového žiguláka za socializmu, potom by mali nový dom, no blblblbl. A teraz mi len tak vyprával, že jeho 38-ročný syn dostal rakovinu lymfatických uzlín. Hovorí mi, ja som nevedel o tom. A mi hovorí, že Jano, mne sa nechce žiť. Že my sme boli hotoví so ženou. To je drsný chlap, vám poviem. To není mekota, to taký tu není medzi nami. To je drsný chlap, keby bolo niečo najhoršie, ti takú vypáli, že už by ťa len asi nohami napred viezli. Je to taká väzba, taká hora. A zažil takéto, a on hovorí, my sme so ženou nechceli žiť. No. Mi hovorí, že radšej som to ja mal dostať. No, ideme ďalej. Toto je v nás. Toto je v nás a toto je niekedy zlé, lebo my by sme tak chceli deti ochrániť aj druhých, aby neprešli niečím, čo ich zlomí, čo ich postaví a spraví silných, lebo my totiž nevieme, čo je na druhej strane požehnania. Boh, keď dáva niečo, neveriaci ľudia tomu nerozumejú. My ako veriaci musíme vidieť, že sme v Božej ruke a na druhej strane toho utrpenia, cez ktorým aj prechádzame, je niečo, čo je ďaleko silnejšie ako ten problém, cez ktorý prechádzame. Prečítame Marek 14, kde sú tie hodiny? Marek 14.3, príbeh poznáte jednej ženy, ktorá spravila to, že
Keď bol v Betánii, dome Šimona malomocného, sedeli tam za stolom, prišla žena, ktorá mala alabastrovú nádobu nárdovej masti, pravej, veľmi drahej. Rozbijúc alabastrovú nádobu, vyliela masť na jeho hlavu a boli niektorí prítomní, ktorí sa mrzeli na neho a hovorili, na čo táto strata masti, mohlo sa to predať viac ako ročný zisk. Zober si, chodíš do roboty, platíš si cestu, vyrátal som, vy, ktorí zarábate 700 eur, tak je to 10 800, vy, ktorí viac, tak celý rok chodíš do roboty, platíš si cestu, ešte stáváš, máte soboty, máte nočné, ja neviem, čo všetko robíte, tak pre teba, vy, ktorí zarábate viac, predstav si, že teraz by si prišiel nedeľu a dal by si 19 200 eur, ja neviem, krmte hladných, alebo niekomu, alebo nejako pre Boha by si to dal. Čo by ti na to povedali aj ľudia, ktorí sú blízki? To, čo tej žene, že si není normálny. Ty si není normálny asi. My dáme desiatok a sme celý spokojní, nie? Lebo Boh nechce viacej. Ale táto žena, a pritom sa hovorí, že to bola ľahká žena, čiže to zarobila, ty musíš stať o piatej, ale ona musela obslúžiť denne neviem koľkých darebákov. A jednoducho to spravila. Čo tým ukázala, keď to vyliela na hlavu Ježiša? To bol prejav vďačnosti. Ale za čo? Nie za to, čo jej môže dať, ale to, čo spravila. Lebo za chvíľu ona zistila pri Ježišovi to, čo sa učím veľmi. Ja viem ľuďom povedať, aký sú bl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 
cítili, že sú prijatí, nech sú, akí chcú. Toto z Ježiša vyžarovalo, či hovoril, alebo nehovoril. Preto ľudia, ktorí boli okolo, to nazvali, alebo boli nahnevaní a nazvali to plytvanie. Táto žena dala všetko. A toto nám ukazuje jednu vec, že kto dá všetko, všimnite si, spálila všetky mosty. Väčšinou, keď sa odovzdáme Kristovi, spálime mosty, ale veľakrát ich znova postavíme za 10 rokov, keď sa sklameme. Znova máme väčšinu kamarádov vo svete, mnohí ľudia rozumejú si s ľuďmi vo svete, v cirkvi si nerozumie. Znova postavili naspäť pontóny. Ja sa pýtam, ako je to možné? Z jedného dôvodu, lebo sa sklamali v cirkvi. A ja ti poviem, Boh to spôsobí, aby si sa sklamal v cirkvi. Boh to spôsobí. Boh spôsobí, že ťa niekto riadne rozseká v cirkvi. Boh to spôsobí. Preto ja takýchto ľudí, aj sem chodilo dosť, nepočúvam a niektorých počúvam, že to oni tak pekne vyprávajú. Nie. Pri prvej somarine sa urazili, ale všetkých idú poučať, ako sa neurážať. Preto si ich vôbec nevážim. Pretože jediných je, aby sme mali zateplené, aby sme išli na večernú party, aby sme mali nového Moskviča, lepšie auto, áno, aby sme mali neviem čo. To je celý ich zorný uhol a linčujú ľudí, ktorí hľadajú večnosť a dokonca, ja hovorím takých ľudí, nepočúvajte, oni tu boli, oni mali možnosť sa dokázať, ale aj pri prvej bibe, ktorú si väčšinu spôsobili sami, treskli dvermi a odišli. A žijú totálne vo svete. A takíto ľudia, keď ich stretneš, tak sú usmiatí a povedia, ako im je dobre. Nie, oni vedia, ako táto žena. Oni vedia niekde hĺbke, ako aj ty, keby si odišiel od Boha, môžeš. Aj dneska. Ale celý život budeš niekde hĺbke vedieť, že robíš zle. To vieš. Nikto ti to nemusí hovoriť. A keď sa vzdialujeme od Boha, my to vieme. Čiže táto žena sa oslobodila od seba samej. Viete, čo to znamená? U mňa to bolo od cigaret. Ja som sa nevedel od cigaret oslobodiť. Ste ma mohli byť, mlátiť, bičovať, zuby trhať. Aj tak som si zapálil. Oslobodenie od seba samého, že zrazu to nepotrebuješ. Není to víťazstvo. Môžete vedľa mňa fajčiť 50. Ja poviem, majte to radi, ale ja to nepotrebujem. To je oslobodenie od seba samého. A viete, ako my potrebujeme oslobodiť od seba samého v mnohých oblastiach? To som vám hovoril. Vydala sa celá, nič si nenechala pre seba a nasledovala Ježiša. Zoberte si, posledná večera Ježiš lámal chleba a povedal, toto robte na moju pamiatku. My si veľakrát myslíme, že to je len tedy, keď je večera pánova. Je tým myslené aj to, ale zároveň je hovorím, že toto robte na moju pamiatku. Čo sa stalo? Jeho telo bolo zlomené. A ty, ktorý, keď čítaš Bibliu pomaličky, tak zistíš, že na neho plúli, nadávali tí, ktorí toho neboli hodní, vedľa mal tých dvoch darebákov, zľava aj sprava, jednoducho bojoval o posledný nádych a pritom vedel, že Peter ho zaprie, Júda, že ho zradí a prečo sa na nich pozrel, vôbec sa na nich neheval. Toto je niečo famózne, áno.
A čo je skutočná radosť? A dostávame sa k jadru a vyvrcholeniu. Skutočná radosť je, keď dáš svoj život za druhých. Ako som ti hovoril, ak máte deti alebo blízkych ľudí, radšej si otrhneš od úst a dáš im. A kto ťa to učil? Nikto. Máš to v sebe. A prečo to máš v sebe? A ja sa ťa pýtam, si v tom nešťastný? Vôbec nie. Ja sa hovorím, vy, ktorí ráno chodíte o 5:00 do roboty, unavený, z nočnej, ideš ledva nohy ťaháš, najradšej by si ani do roboty nestal. Pre koho to robíš? No pre tých ľudí, ktorých máš, to je tvoja najväčšia rado, že je zaplatená elektrika, voda, blablabla. Robíš to pre nich a všimni si, ani to takto nemusíš vysloviť. Toto ti dáva radosť do života, je tak? Obetovanie je radosť a opak je toho, čo nám média dávajú. Teraz po dovolenkách prídu všetky tie krasotinky, ktoré sa zjavia a povedia, kde boli na dovolenke. Na jednej strane, aby sa človek mal dobre, musí mať niekoho, s kým sa podelí, že bol som na dovolenke, bol som tam, podeli sa so svojou radosťou. To potrebuje človek. Ale títo to nedávajú, pretože sa chcú podeliť s radosťou, ale preto, aby ľudí provokovali, čo oni zažívajú a prečo to takto hovoria, lebo sú sami nešťastní. To je preto povedané. Dobre, čiže skutočná radosť je dávanie svojich životov a opak toho je presadzovanie svojej vôle. Napríklad zober si, aký si nešťastný, keď furt musí byť všetko len podľa teba v rodine. A napríklad toto som dneska riešil ráno, kedy som zistil, že ľudia, ktorí chodia, napríklad môžete byť slobodné, dámy, alebo rozvedené ste sami, ja tu stále útočím na vás a viem, že to nemáte radi, ja viem. Je tu mariánsky kult, kedy ženy, ktoré sú aj samé, neustále to musí byť všetko podľa nich. Ja vám poviem, to je peklo. A teraz sa takéto dve sestry schytili, ktoré si žijú síce, ale ani to nechcem hovoriť, keď sa dajú dohromady, úplne elementárne veci, ktoré by mali fungovať, prestali fungovať, lebo nič z tých kázní sa na nich nenalepilo za 15 rokov. Nič znamená nič. Darmo mi to bude ameňovať od rana do večera. Nič. Prečo? Lebo jej niekto už chce povedať, počúvaj, ty sa potrebuješ vadiť 6-krát za deň s niekým. A pritom má takú dobrú vlastnosť, takú, a je to všetko pravda, ale celý jej život je potopený, že sa furt musí vadiť. A kto jej to povie, keď ona začuje, že jej to dvaja, traja ľudia povedali, počuj, ale ty sa furt vadíš, furt ti vadí niekto, furt ti niečo vadí, rob s tým niečo, lebo ťa to zabije. Keby toto počúvala, tak jej život ďaleko krajšie rozkvitne. To je dnešná kázeň moja. My na to neprídeme, ale Boh použije dvoch, troch ľudí, ktorí ti povedia, že toto je tvoja vlastnosť. Rob s tým niečo. A my to nechceme počuť. A teraz idem do takého vrcholného štádia. Učeníctvo je v podstate zaprenie seba samého. Pavel apoštol hovorí 1. alebo 2. Korintianom 12, že bol mi daný osten do tela, aniel satanáš, aby som sa príliš nepovyšoval. To znamená, Pavel mal vážny problém. Nie zdravotný, ale mal, pravdepodobne je to to, že Pavel chcel, aby bol úspešný, ale nechcel tie protivenstva okolo. A prišiel na jednu vec, že trikrát prosil Boha, aby to zobral a Boh mu povedal, že vtedy, keď si slabý, sa stávaš najsilnejších. A tu vás chcem veľmi pozbudiť. Veľakrát sa môže stať, že máte niečo v živote, niečo ťažké, doslova neznesiteľné. Súženie nejakého typu, si tam daj čokoľvek. Aby sa stalo znesiteľným, rada je nasledovná. Začni dávať iným ľuďom okolo seba to, čo v tebe je. Nepýtaj si, že chceš viac, že nič nemáš. Máš to už. Začni to dávať a stane sa to buď znesiteľným, alebo to Boh vyrieši úplne. Opakujem, veľakrát sa to v živote stane. Nie vtedy, keď ti Boh dá viac, keď ti to ty povie, že keď mi ho uzdravíš, keď mi dáš toto, začnem ti slúžiť. Zabudnite na to. Zabudnite na to. Väčšinou to tak nefunguje. Skús to spraviť takto, že začni dávať Bohu to, čo môžeš. Stane sa to znesiteľným. Prečo? Pozrite sa. Viete, že Peter zaprel Pána. Čo my nemáme radi? Znova idem z druhej strany, aby som kázal to, čo kážem celý čas tu dneska. Pán sa obrátil na neho a pozrel sa Petrovi z očí do očí. A Peter bol hotový. Peter neuniesol očný kontakt, lebo tam cítil hanbu, ľútosť aj zlomenosť. Rozplakal sa, odišiel. Ale už to nebol nikdy ten istý Peter. A preto tvrdím jednu vec, že ľudia, ktorí na teba alebo aj na mňa hovorili, ja som hovoril, poďte, sadnime si.
Oni to nechcú, oni sa ťu nechcú dívať do tváre. Alebo keď nás rozsudzovali, hovorím, ideme tam, alebo prídi sem, rozsúďme to, sadníme si, nie, je to takto. Toto je aj v cirkvi. Na tom vidíte, že sú to zlí ľudia, falošní, prehnití. Viete prečo? Lebo uniesť kontakt očný je ťažké. Do telefónu môžu nadristať, čo chcú, môžu napísať, čo chcú. A keď si sadneš a dívaš sa im tak do očí, nevedia to uniesť. Preto je také, prečo Biblia hovorí, že má to byť postavené niečo na dvoch alebo na troch svedkoch, ale nie na fiktívnych svedkoch, ale tí, ktorí to zažili a ty sa máš dívať do očí tým svedkom, tak ako to bolo v stredu, štvrtok, ako to bolo, vy, ktorí ste účastníci tej dopravnej nehody, ako to bolo. Ale nie, že nehoda bola v Prievidzi a voláš do Lučenca niekomu, kto má známeho prokurátora, ako to mám napísať, ako to bolo. Toto je v cirkvi. Viete prečo? Lebo neznesú ten pohľad. To, čo Petra zmenilo, bol očný pohľad. Ježiš sa mu pozrel do očí a Peter sa rozplakal a odišiel. A prešlo 50 dní a už to nebol ten istý Peter. Čo ho zlomilo? Nie 50 dní. Pohľad z očí do očí. A toto zažívame. Potom vidíte, že Peter sa dal ukrižovať dole hlavou. 1. Korintianom 15.31 hovorí, že každý deň umieram. Čo to znamená? Zajtra je pondelok, každý deň budem zomierať svojim žiadostiam, píche, sebectvu. A mnohí utekajú od Boha, keď sa veci zhoršia. Ja vás chcem povzbudiť. Neutekaj od Boha, keď sa veci horšia. To sú tí ľudia, o ktorých som vám povedal. Mali predstavu, a ja som mal, aj ty, a veľakrát naše predstavy sa vôbec nenaplnili. Prídu veci aj zlé, aj ťažké. Neutekajte tedy od Boha, približte sa k Bohu, lebo tí ľudia majú strach, že si niečo neužijú vo svojom živote. Naše vydanie Kristovi by nemalo byť čiastočné, vlažné alebo pohodlné. Má sa to približovať tej žene, ktorá rozbila nádobu a možno prídeš aj teraz v tomto období, že znova sa vydaš Bohu, popáliš staré mosty a tak ďalej. Na záver je 11:30. Máme tie modlitby Bože daj, teraz nemyslím tú hymnu slovenských futbalistov, daj Bože daj, teraz nemyslím, ale naše modlitby sú väčšinou také Bože daj, Bože daj, Bože daj a mohli by byť aj takéto Bože použij ma, Bože použij ma. Keď sa pozriete do Izaiáša 6.1, viete, že to je ten príbeh, kedy sa Izaiáš stretol s Božou slávou a nech to už ukončím nejako, už preskakujem. Je to napísané, že v roku, ktorého zomrel král Uziáš, videl tú slávu Božu. Viete, čo tým ukazuje? Že stretol sa s Bohom, tedy, keď to bolo ťažké v živote. To znamená, mohol si prežiť obdobie, kedy ti niekto zomrel. Kedy ťa vyhodili z roboty, kedy ťa opustila manželka alebo manžel. Je to rok, ktorého zomrel král Uzia, čiže je to v tvojom živote obdobie smutku, zmetku, smrti, tragédie, ťažkosti. Chcem vám povedať, aj ako kresťania to zažívame. Zažívaš takéto obdobie a nevieš, kde je sever a nevieš, kde je juh. A môže to trvať aj rok. A je tu napísané, že tedy sa stretol so slávou Božou. Izaiáš nečítal o Bohu. Izaiáš sa stretol s Bohom. A my veľakrát sa niekto povie, keby som zažil to, čo Izaiáš, tak ja spravím to isté. Dosť možné, že to takto hovoríme, ale my sme generácia, alebo aj história je taká, že keď sme lahostajní alebo nedbanliví, nevieme sa stretnúť s Bohom, len čítame o Bohu. A stretnúť sa s Bohom môžeš aj za volantom, keď budeš chváliť Boha, alebo budeš si čítať o Bohu dneska po obede alebo zajtra a zrazu sa to pretransformuje z čítania o Bohu na stretnutie s ním. To je ak žiletka, také ostré. Zrazu sa to stane a ukazuje to na to, ako pristupuješ k Bohu. A viete, že sa stretli, vybudovala sa dôvera a Izaiáš, čo povedal na záver, pošli ma, pôjdem. Preto hovorím, že je úplne nezmyselné, že a čo keď budem musieť byť pastorom? Opýtajte sa väčšinu pastorov, či sú nespokojní. Áno, sú situácie, ako aj v iných oblastiach, kedy je to na neunesenie, ale keď sa ho opýtaš normálne, tak ti povie, nevie si svoj život predstaviť. Viete prečo? Lebo je to povolanie, je to poslanie. Takisto, keď si, ja som šťastne ženatý, keby si sa ma opýtal, že som šťastnejší teraz, Darinko, ako keď sme sa zobrali, ja môžem kľudne povedať, bez ohľadu, že to kážem, áno, som. Boh ma nepotrestal ženou, ktorou musím dožiť.
alebo na čo už. Ale ľudia sa boja, čo keď mi dá ženu, ktorá sa mi nebude páčiť. Ak neviem, kde na to chodíme, na takéto myšlienky. Čo keď ma pošle do Konga? Kongo rolety robíme, keby niečo. To sú tmavé. Áno, ale nepošle ťa do Konga. Jonáš povedal, tu som, ale zároveň povedal, ale nejdem. Maj ma rád. Vidíte, jak dopadol. Čistil veľrybe zuby. A potom čistil možno brušnú dutinu, 3 dní nespal, takže používal chlorofil možno nejaký. Abraham bol príliš starý na povolanie. Jeremiáš bol príliš mladý. Marta bola príliš ustarostená, furumývala okna aj nedelu. Eliáš bol depresívny človek, keď sa mu nedarilo, takú depku chytil, že aj mini 10 dohromady nie. Noé sa opil. Gedeon bol plný strachu. Tak počúvaj, to sú svetci. To je super elita. A na tom vidíš, akých si Boh ľudí používa, žiadny super svedci. Takže ako ťa Boh volá, tak, že ti šťucha do ľavého rebra teraz, že ťa volá, že ťa pozýva a volá ťa k čomu, aby si slúžil, staval, modlil sa, bojoval, miloval, išiel ďalej. Amen. Hauk, dohovoril som.